Elektráreň v Novákoch je srdcem priemyslu takmer polovice Slovenska. Pretože spotreba elektriny neustále rastie, v minulom roku začali stavať elektráreň Nováky 3. Spočiatku plnili stavbári plán iba na 76%. Teraz sa však situácia mení. Používaním kovovej výstuže ušetria čas i stovky kubíkov dreva. Kolektív tesárov, ktorý vedie Michal Krajčo, súťaží o titul Brigáda 12. zjazdu Komunistickej strany Československa. Do súťaže sa zapojili aj betonári, aby spoločne s ostatnými do dňa stavbárov vyrovnali zameškané termíny. Všetci veria, že už na budúci rok dodá nová elektráreň tisíce megawattov.